Už dneska 18:30 začína Slovenská extraliga žien predohrávkou Šamorín Slovan Bratislava. My začíname takisto predohrávkou zajtra 18:00 proti Spiskej práve v tejto hale. Čo je taká novinka, ktorá by mohla vás novinárov zaujímať, je to, že extraliga má svoju vlastnú stránku, kde každý klub je povinný nielen poskytovať všetky informácie a live štatistiky, ale aj live prenosy, takže budete mať k dispozícii nielen v priamom prenose, ale aj zo zaznamu všetky zápasy ženskej extraligy na tejto stránke, čo je, myslím, výrazný krok ku propagácii a ku fanúškom. Takže to aj pre ostatných informácia, že vlastne od dnešného večera už môžu sledovať všetky zápasy ženskej extraligy live na internete.